Takto to vyzerá, keď si writeri zoberú na mušku bratislavské električky nelegálne. A takto to vyzerá, keď sa zorganizuje legálna akcia priamo vo vozovni dopravného podniku. Keď ľudí pracuješ legálne, majú čas. Teraz majú 10 hodín. Môžeš robiť viac detailí, viac. Keď to je ilegálne, nemajú čas, majú stres. To je trošku ako sport, majú adrenalín. Baví ma ten legálny smer, je to viacej výtvarnejšie, pestrejšie, ľuďom sa to viacej páči. Hotová graffiti električka sa objaví v uliciach Bratislavy už zajtra a jej cieľom je upozorniť na to, že sa blíži Bratislava Street Art Festival. Ten sa okrem graffiti zameriava aj na iné formy pouličného umenia. Festival je o hudbe, o divadle, o pouličných performance, o graffiti, street arte. Tento ročník bude naozaj bohatý. Budeme mať viac ako 130 umelcov z 8 krajín. Bratislava Street Art Festival sa uskutoční 14. až 16. júna v uliciach Bratislavy. Kristián Čekovský, RTVS.